Pivné festivaly a podujatia sú súčasťou budovania pivnej kultúry. Tohtoročný záhorácky pivný festival v Prievaloch sa niesol v znamení dobrej hudby a skvelého jedla. Návštevníkom okrem ochutnávky pijú z najlepších mini pivovarov priniesol aj bohatý program. 11. ročník festivalu podporili aj dobrovoľníci z iniciatívy Zapoj sa. Čakáme na super podnety, my dávame cez naše webové sídlo inšpiráciu, poďte s nami, zapojte sa, organizujte a ak máte svoju akciu, my vám ju radi spropagujeme. Festival si návštevníci mohli naplno vychutnať v priestoroch prievalského pivovaru Sandorf. Jeho majiteľ sa remeslu venuje už 12 rokov a prestať neplánuje. Každý pohár piva je plný kvalitnej práce a lásky k remeslu. Festival organizuje už od roku 2010 a po dvojročnej prestávke sa teší veľkej účasti. Trošku sme sa toho obávali, ale teraz vidím, že ľudia sa hojne zúčastnili a je tam na tom festivále veľa ľudí a tešia sa na rozmanitosť piva a malé remeselné pivovary. Návštevníci si mohli vychutnať pivo z regionálnych pivovarov či z Čiech. Pripravené boli aj pivné hry a atmosféra podujatia priťahovala na pivný festival neustále nových návštevníkov. Podporujeme projekt Zapoj sa! Fantázia! My sme boli teraz na výlete v Ratiškovciach, sme sa tu zastavili, je to super atmosféra. Prišli sme ochutnať rôzne pivečka a straviť príjemné sobotné odpoludnie. 11. ročník pivného festivalu v Prievaloch sa naozaj vydaril. Majiteľ pivovaru plánuje túto tradíciu zachovať a verí, že ďalší ročník bude ešte lepší. Ak aj vy plánujete organizovať podujatie, neváhajte a oslovte iniciatívu Zapoj sa. Šikovný tím vám pomôže nielen s organizáciou, ale aj s propagáciou. Ak ste sa nestihli zúčastniť na pivnom festivale v Prievaloch, na ich webovej stránke nájdete množstvo ďalších podujatí. Ako hovorí heslo iniciatívy, zapojte sa, región tvoríte aj vy.